celým svetom šiel, krajšej nenašiel, ako je Slovenská, na všetko drahá moja vlast. Tu ma moja mať učila rozprávať, keď piesne spievala ľúbivou rečou každý deň. Tu ma moja mať učila milovať to moje Slovensko. Vážení priatelia, blížia sa nám prezidentské voľby na Slovensku. Veľa ľudí začína už vytvárať si svoj obraz o budúcom prezidentovi. A keďže mám osobnú snahu sa predstaviť ako kandidát, je samozrejme potrebné tí ľudia, ktorí ma nepoznajú, aby o mne niečo vedeli. Volám sa Julius Kubík. Pracujem v Ženeve, žijem v Ženeve, mám dvojité občianstvo, slovenské a švajčiarske. Samozrejme, počas môjho života mal som to šťastie, že som precestoval skoro celý svet. Dohovorím sa vo viacerých rečiach. Bol som aj na úrovni bohatého človeka, ale bol som aj na úrovni veľmi chudobného človeka. Že som spával dokonca s našimi čiernymi spoluobčanmi. Nemám žiaden problém pochopiť biedu, ako i tých, ktorí prišli k peniazom, ani sami nevedia ako. Avšak dnešná situácia je bezpodmienečne nutné, aby sme spravili poriadok, aby všetci sa zapojili do situácií takej, aby sme neživorili, ale žili v 21. storočí. Nik nemá právo druhému zobrať to, čo mu príroda dáva. Má právo žiť, každý má právo pracovať a povinnosť pracovať a štát sa musí o to postarať, aby to bolo tak, že by všetci občania na Slovensku boli spokojní. A toto je moja snaha. Ako prezident viem, že nemôžem ja riadiť a nebudem riadiť, ani by som nechcel riadiť. Ale naopak môžem a budem sa snažiť iniciovať veci, ktoré by Slovensku prospelo. A nie Slovensku len tým, ktorí majú peniaze, ale hlavne tým, ktorých potrebujú. A že ich potrebujú rodiny, ktoré musia dnes žiť z 300, 400, aj menej, alebo maličko viac eur. To nie je 21. storočie. Toto môžeme prirovnať k storočiu biedy, k feudalizmu, ale nie k 21. storočiu. A ak taká situácia existuje, za to nie sú zodpovední ľudia, za to je zodpovedná vláda a zodpovední tí ľudia, ktorí chcú vládnuť tomuto národu. A rád by som bol, aby všetci tí, ktorí potrebujú zmenu, aby mi pomohli stať sa prezidentom.